Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes som sa rozhodla urobiť po dlhšej dobe opäť ličiace video a bude to dnes update mojej dennej rutiny. Nakoľko je leto, tak sa dosť zmenila, čo sa týka produktov a keďže je vonku tak teplo, tak je dôležité, aby keď už sa ličíte a potrebujete sa naličiť, napríklad lebo idete do práce alebo len tak chcete, tak je dobré, aby ste mali naozaj na tvári produkty, ktoré vydržia. Ja som ten typ, ktorý sa prvé čo, keď vyjde von, začne potiť na tvári, mne sa celá tvár začne rosiť, takže pre mňa je dosť náročné sa naličiť tak, aby mi ten make-up vydržal. Ale ak ste videli video, kde som rozbaľovala produkty od značky Pupa, tak ste tam mohli vidieť aj športovú kolekciu. Tu som začala testovať a dosť veľa z týchto produktov sa mi zapáčilo natoľko, že ich používam na dennej báze. A preto dneska bude taký update mojej dennej rutiny v horúčavách a v lete. Tvár som si už predpripravila, dala som si očný krém a v zime a v takých chladnejších mesiacoch rada používam také husté krémy, ktoré zanechajú mastný film. V lete radšej používam napríklad obyčajné telové mlieka na tvár, ktoré zanechajú ľahký film. A tá tvár nie je taká potom mastná a nie je ťažká, takže sa tak rýchlo nespotí, aj keď spotí sa tak či tak. By the way, som veľmi stále taká prekvapená, keď pozerám videá, aj vlogy zahraničných youtuberov, ktorí chodia po krajine, kde je 33-36 stupňov, majú dokonalý make-up, vôbec im to nesteká a ešte sa tvária, že je všetko v poriadku. My tu máme 30-ky a ľudia sú z toho hotoví, tak oni tam musia mať naozaj asi nejaké vodeodolné, potuodolné veci vyskúšané, neviem. U nás je to iné, možno aj tá klíma je iná, lebo tu nie je taký bánok od mora, alebo čo ja viem. Dostala som od Pupy takýto Extreme Bronze. Ešte stále mám problém rozprávať s tým strojčekom, tak dúfam, že mi to odpustíte. Extreme Bronze má SPF 20, je tu napísané oil free, čo sa na leto perfektne hodí, lebo čím menej oleja, tým menej ďalších vrstiev. V odtieni 001 Light a ja mám ešte taký problém pre niekoho nie. Ja keď sa opaľujem, opálí sa mi dokonale celé telo bez problémov, to znamená, že sa nespečiem, ani nemám nejaké začervenané miesta, pekne rovnomerne sa opálim, ale na tvári mi to nechytá. A môžem mať aj celý deň hlavu von, mimo slnečníka, možno mi tak chytí líčka trošku a vyjdú mi pehy okolo nosa, ale celkovo sa mi tá tvár nevie opáliť. Čiže mám stále tvár trošku o dosť odtieňov svetlejšiu ako telo. Toto je skvelé, pretože mi to momentálne veľmi sedí aj odtieňom 001 Light. Dávam si tohto produktu dosť, pretože je na takej vodovej báze a krásne sa roztiera. Môžete si všimnúť tú beauty húbku. Viaceré mi komentujete, že ju mám špinavú a nemôžete na to pozerať, tak zatvorte oči. Táto beauty húbka je prepieraná po každom líčení asi 3-krát. Podľa mňa to už je farba, to nie je ani špina, ona sa proste takto zafarbila a mám ju veľmi dlho. Ale nechcem ju vymeniť, pretože som s ňou maximálne spokojná, vôbec nesmrdí so zatuchlinou, ani nie je špinavá. Má len trošku také nechtové odery okolo seba, čiže takto. Ja si tento produkt dám na pleť a neviem, ako má zrkadlovka, ale je o dosť tmavší ako moja pleť. No keď sa roztrie a prispôsobí, trochu sadne, tak mi dokonale splynie s telom. A mám potom taký konečne jednoliatý efekt na celom tele. Čo sa týka tohto produktu, je skvelý, lebo je vodeodolný, naozaj držím pekne na pleti a všetky produkty, ktoré vám dneska budem ukazovať a ktoré kombinujem na dennej báze v momentálnych horúčavách, sa mi pekne držia na tvári a tvár sa mi vôbec nerozteká ani nerozpíja, aj keď sa spotím, lebo proste kto sa teraz nepotí. Čiže všetky tieto produkty vám odporúčam naozaj, vydržia pekne, hovorím, v oblasti fúza sa potím a ten produkt sa nerozteká. Urobí sa mi pod, pekne ho zotriem nejakou servítkou a môžeme žiť ďalej. Nerobia sa mi také biele fľaky. Fľaky sa mi robia až vtedy, keď naozaj si tvár šúcham a potom to len nejak dopodrujem.
Povedala by som, že tento make-up má takú jemne až stredne kryciu schopnosť a vo všeobecnosti hlavne dodá pleti farbu, čo je skvelé. Ono neodporúča sa opaľovať tvár, aby nevyzerala staro a aby sa na nej netvorili predčasne vrásky, čiže ono odporúča sa aj mať tú pleť na tvári svetlejšiu a potom ju nejako takto doladiť. Štruktúru to má takú vodnatú, vôbec to nezaťažuje pleť, vôbec necítim, že na pleti niečo mám, ale tá krycia schopnosť nie je taká skvelá ako u tých hustejších make-upov, alebo ktoré sú viac pigmentované a preto si teraz ešte potrebujem dať korektor a potom ešte jeden korektor. Momentálne je tu novinka od Maybelline Instant Anti-Age The Eraser Eye a musím povedať, že je to naozaj ako keby The Eraser Eye, pretože môžete aj vidieť, koľko som už spotrebovala, pretože nádherne odstráni moje kruhy pod očami, čo je niekedy veľmi náročné. Aha, už sa mi tu potí tvár. Ja mám odtieň nude, čo je mega tmavý na to, ak chcete vlastne presvetliť to očné okolie, tak s týmto nude, aj keď mám ten tmavý Extreme Bronze od Puppy, to neurobí. Používa sa tak, že sa vlastne produkt vytlačí hore do takej špongíky, je to celé špinavé, lebo proste tá špongíka aj s tým produktom sa trochu zväčší a celé to viečko zašpiní a dám si ho pod oči. S tou špongíkou ďalej nepokračujem v roztieraní, len v aplikácii, čiže zase použijem potom beauty hubku. Dávam si ho na miesta, kde mám naozaj buď začervenané miesta, alebo kruhy pod očami. Dávam si ho dosť na kruhy pod očami a aj keď mám na nose pehy, tak nechcem ich zakryť, lebo mne sa pehy páčia, ale chcem skôr tak zjednotiť tú pleť, aby to bolo také svetlejšie, lebo keď máte pod očami svetlé a na nose tmavé, tak vyzeráte ako keby ste boli opálené od slnečných okulárov, čo nechceme. Väčšinou to nechávam takto, ale potom nemám taký ten pekný vykonturovaný efekt. Tvár sa mi skôr, dalo by sa povedať, že zleje do takej jednej farby, pretože ono naozaj tento nude odtieň je taký tmavý ako ten bronz, alebo približne rovnaký. Páči sa mi, že je dosť sivá, tak dosť sivo-žltá, čiže fakt všetky tie nedokonalosti krásne skrie. A preto ho už aj skoro nemám, pretože ho používam veľmi rada. Keď som bola na dovolenke a chcela som večer nevyzerať ako taký červeno-okec, tak som si dala čisto len korektor, dala som si nejaký krémik, aby mi väčšinou po opaľovaní niečo a potom som si dala len korektor a zakryla naozaj tie výrazné žilky na viečkách a pod očami. Ak chcem ale presvetliť a chcem mať taký ten viac naličený efekt, tak použijem aj korektor a tu sa dostávame k tej ďalšej veci od Puppy, je to Sport Addicted Concealer, ktorý je krásne vodový a je taký, no definuj farby rýchlo. Má tam aj trochu tak do oranžová zafarbenie, ale nespôsobuje taký efekt ako nejaké korektory, ktoré sú do oranžová. Väčšinou sa hľadajú také do žltá a toto má ale takú peknú prirodzenú farbu, ktorá momentálne na opálnej pleti vyzerá dobre. A ja pozdravujem slniečko, chvíľu tu budeme bieli všetci, teda len ja. Aplikujem si ho taktiež len pod oči a ja mám osobne rada, keď si vytvorím takú svetlý trojuholník pod očami. To sa mi páči, mi to tak aj opticky predĺží tvár a neviem, blablabla. Používam ho preto aj s tým Maybellinom a nielen ten, lebo ten Maybelline naozaj skrie všetko a tento korektor používam hlavne preto, že je vodeodolný, je to z tej športovej edície, čiže je aj pod tú odolný a naozaj sa mi absolútne ani nedostáva do zahybov oka počas horúceho dňa, ani nič, nehne sa. Takže ten si dávam čisto kvôli farbe, aby to bolo trochu svetlejšie. Logicky by bolo možno dobre si tento Maybelline vlastne kúpiť v svetlejšej farbe, ale ten myslím, že nie je vodeodolný. Ak sa mýlim, tak ma to mrzí. Nepíše, že by bol vodeodolný. Ako ste si mali všimnúť, veľa youtuberkám prišla Urban Decay Naked Skin paletka a taktiež aj Hit paletka, obe mám. A skúšala som si už túto Naked Skin paletku a rozmýšľam, že ho vyskúšam aj dnes s vami, aby ste videli, ako pracuje. Ja mám, teraz neviem, Light Medium Shift a
môžete si všimnúť 4 farby, ktoré sú, toto by mal byť asi rozjasňovač, nejaký korektor alebo zosvetľovač a nejaké tie konturovače. Toto je prášková forma, máte zrkadielka a potom na druhej strane sú 4 krémové farby, ktorých, ako si môžete všimnúť, som sa ani len nedotkla zatiaľ. Priniesla som si ešte, teda aj vám ukázať tú tyčinku od NYXu. Je takáto vysúvacia tyčinka, s ktorou sa celkom pekne momentálne konturuje. Zanecháva fľaky trošku, nie je tá pigmentácia tak komplet skvelá, ale keď si dáte pozor a keď sa dobre s tým produktom vyhráte, tak to nie je vôbec zlé, čiže aj to občas rada používam. No a táto Naked Skin, už sa konečne k nej dostala Lenka, je paletka, ktorá je super pigmentovaná. Ja vám môžem ukázať aj niektoré odtiene. Expert na svoče. Ja som párkrát prešla prstami a toho produktu tam mám veľmi veľa. Dúfam, že aj kamera to chce vidieť. Môžete si všimnúť, že ho mám veľmi veľa. A ak chodím po tej paletke štecom, tak sa dosť prášia tie tiene. Čo vám poviem? Je to super pigmentované, ale tým, že to je tak mega pigmentované, tak keď nemáte pripravenú pleť, nemáte ju napudrovanú, tak ten produkt sa proste zachytí na to lepkavé miesto a neodíde si tam, čiže to neviete pekne roztrieť. To je možno taká jedna nevýhoda, pretože iné produkty, ktoré mám, sú pigmentované, ale nie až tak, ten tieň sa tak nepráši a tým pádom nezanecháva také veľké stopy. V tomto prípade by bolo asi lepšie robiť týmito krémovými produktmi, tak idem vyskúšať krémový produkt, lenže tu nastáva problém, pretože tu je až taký príliš tmavý odtieň, ale je pekný, je taký zemitý, nemá oranžové podtóny v sebe, čiže ono to potom vyzerá dosť hnedo na mne a tak tmavo. Mohlo byť niečo medzi tým, ale myslím si, že keďže tu je light medium, tak možno je nejaké light. Ďalší produkt, ktorý rada používam na konturovanie cipána veka, je opäť od Pupi, pretože mi to teraz poslali všetko také letné, tak to skúšam a je to ten Savannah Bronze and Highlighter, tu je bronzer, tu je rozjasňovač. Je to pekná farba, je viac taká, môžete vidieť do oranžová, ale skôr sa mi hodí k pleti. A je to prášková forma, ale nerobí mi to také fľaky po tvári. Poďme ale experimentovať a skúsime ten tmavý tieň z Urban Decay Naked Skin. Asi si ho natriem prstom, to tiež som mala taký jeden šteček, taký šikmý, ale nepriniesla som si ho tu. Môžete si všimnúť, že to je dosť intenzívna farba. Keď sa dotknem toho produktu, možno aj preto, že je horúco, tak je to ako taká čokoláda, začne sa dosť topiť, čo je z jednej strany fajn, ale z druhej strany potom sa aj bojím, že sa bude pohybovať po tvári a potom stále treba ešte niečím to zafixovať, čiže ja mám radšej aj preto tie práškové, lebo tie už nemusíte fixovať. Posnažím sa to už tak prstom klepať, samozrejme aj do čela a občas si dám aj také 2 čiary na krk, aby sa mi opticky stenčil, ale to robím rada touto NYX tyčinkou. Tá NYX tyčinka je na rozdiel od toho, a dala som si toho produktu menej, ale na rozdiel od toho je taká hnedšia do takých červených podtónov a Naked Skin je pekne do siva. Rozmazávať takéto konturovače je dobré pre mňa tak, že dám si húbku na krk napríklad a len krúžim tou húbkou a ten produkt sa tam pekne roztrie a potom je všetko fajn. Roztrelo sa to fajn, aj v malom množstve je to pekné a neurobili sa mi zatiaľ fľaky. Produkt, ktorý som si zamilovala, nosím ho v kabelke so štecom, keby sa hocičo stalo, je Pupa Sport Addicted bronzer. Ešte sa tu bronzer, lebo je tmavý, ale momentálne sa mi hodí dať si ho kľudne na celú pleť, pretože je potuvzdorný, aj vode vzdorný a je to brutálny fixátor v poslednej dobe u mňa. Naozaj
nevidíte, ale mne sa tu začínajú už robiť tie potné veci. Takže aj keď si ho dám, tak sa to nehne. Robím to väčšinou tak, že si dám trochu produktu a prejdem si po tvári. Toto je odtieň 001 alebo U109. Teraz neviem, má to tam rôzne popísané. Zaručujem vám, že toto líčenie sa vám ani nepohne. Ak sa nebudete dotýkať tváre a mechanicky ten make-up z vašej tváre chcieť nejak posunúť, tak sa to nepohne. Je to skvelé. Budete sa potiť, vaša tvár bude normálne dýchať, stačí priložiť nejakú servítku, nejaký obrúsok a ten pod dať preč z tváre. Skvelá vec je ďalšia vec od Pupy. Žiaľ, poslali mi ich a páčia sa mi všetky momentálne a je to body care a je to taká voda na tvár a telo. Nie je tam čistá voda, sú tam aj nejaké chemické zložky. Krásne vonia a viete si ju dať na celú tvár a veľmi pekne vás osvieži. Lenže prišiel mi aj takýto fixačný sprej na tvár, tiež sportproof, veľmi dobre sa kamaráti s mojou pleťou, veľmi dobre sa kamaráti s make-upom a veľmi dobre sa kamaráti fakt s týmto počasím. Dám si ho na celú pleť, je ľahký, aj momentálny môj pocit na tvári je, že sa len trošku potí v týchto oblastiach, ale necítim, že by som mala na sebe make-up, nič mi tú pleť tak nevysušuje, nesťahuje a je to skvelé, čiže zafixujem to týmto sprejom a potom už len pôjdeme na oči. Oči tradične s linkou, linka Epic Ink Liner je skvelá aj keď je horúco, pretože sa nerozpíja. Samozrejme na viečku mám púder, ale už aj teraz cítim, že tie viečka sú mastné, no nevadí mi to tak, nakoľko fakt sa nerozpíja. Čo sa týka ale nejakého prístupu k vode a všetkým takýmto aktivitám, tam vôbec neodporúčujem sa ličiť, stačí nejaká vodeodolná špirála, ja som mala na kúpalisku Sport Addict, ale testovala som pre vás túto maskaru. Urobí pekné myhalnice a ich trošku predĺží a ich trošku zhustí, takže s tým som spoko a bola som aj topená viackrát a táto špirála sa ani nehla. Čiže ak chcete špirálu k vode, tak aj taká je možnosť. No a teraz si urobím linky a dám si špirálu a môžeme si dať aj túto, aby ste videli, ako to funguje. Čo sa týka pier, ak si ich teraz ličím, tak je to ceruzkou od Essence Lip Liner. Našla som krásnu farbu 11 in the nude. V zime to nevyzerá tak dobre ako teraz. Teraz to vyzerá, ako keby som mala prirodzenú farbu pier. Chcela by som trošku tmavšiu, ale pozerala som ich ďalšie lip linery a sú už také viac do rúžova. Toto je také pekné telové nude. Je veľmi kremová táto ceruzka, takže ju treba dosť často zastruhávať a len si urobím obrysy pier, trochu si ich vyplním a tak to nechám. Takto vyzerá moja letná rutina, je to vodeodolné a potuodolné líčenie, ktoré necítite na tvári, nezaťažuje vám pleť. Aj keď som použila možno podľa veľa z vás veľa produktov, tak naozaj je to líčenie, ktoré si nemôžem vynachváliť. Líčte sa čím menej, keď chcete, nepoužívajte žiadne produkty v lete, aby vaša pleť dýchala, ale zaručujem vám, že aj teraz dýcha a je to všetko v poriadku. Je to samozrejme na vás a majte pekné leto, nehuhnite a nedodrite, že je horúco, lebo potom zase budete plakať, že je zima. Tešte sa z každého dňa a keď je proste horúco, tak choďte niekde k vode a pite veľa vody. A vidíme sa v ďalšom videu. Pre tých, ktorí ste na mojom kanáli noví a ešte mi neodoberáte moje videá, tak budem veľmi rada, ak začnete. A ak ma aj posledujete občas na Instagrame a Facebooku, tiež si to budem veľmi vážiť. Vážim si každý jeden like a každú jednu reakciu dole v komentároch. Komentáre na YouTube všetky čítam, takisto aj komentáre na Instagrame. Tie súkromné správy na Facebooku a na Instagrame sa priznám, že veľmi nestíham, lebo tam mi spamujete viac ako na verejných miestach. Čiže máte zaručené, že keď mi dáte komentár pod video alebo pod fotku na Instagram, tak si to prečítam. V directoch je mi ľúto, ale proste to nejak nestíham. No snažím sa maximálne ako viem a môžem. Teším sa na vás v ďalšom videu, užívajte ešte leto, majte sa.